Toľko veľa krásnych spomienok. Domáce úlohy. Učenie sa. Ach, tá naša škola. Ale s tým je koniec. Ale je také teplo. Fúha, ale je také teplo. Že koľko je to stupňov? 36, miláčik. 36. Ale Adam, už je dosť neskoro. Mal by si ísť spať. Však to vieš. Veľa hodín budeš mať veľa energie, keď budeš veľa spať. No dobre. Toto bude úplne, totálne normálna noc. Adam, a ty čo sa tak škrápeš? Čo sa ti dialo? Je leto, vyšiel hmyz, celý čas som ich len zabíjal. Moja ruka. Toľko komárov ma poštípalo, že každú milisekundu sa musím škrabať. Teda, vonku je pekne. Nemôžem ako zdochlína sedieť domov. Na chvíľku som vyšiel vonku a som spotený, ako keby by som sa máčal v rieke. Pre Boha, tam je teplo jak v rici, vraciam sa domov. Dobre, idem si sadnúť na gauč, keď už musím urobiť ten plán B. Jaj! To tak štípe všetko. Však som bol iba sekundu vonku a už som celá koža ma štípe. Však ja som si nedal znova ten krém. Plán C, ideme prežrať všetky nánuky v mojej mrazničke. Na toto som sa tešil celé leto. Tie super nánuky. Hej, braček! Áno, braček? Ty si mi zežral všetky nánuky. To už je tretie leto, čo som bez nanukov. Ale však ja som ti nachystal tá zmrzku. Tam je zmrzka. Ty sa jej môžeš najesť. A potom... neviem, potom ma nespíješ, hej? To je taká dohoda, tam máš zmrzku. Dúfam, že sa ti nerozprobila. Toto je taký hit, že nemôžem ani chodiť a ma stále paria nohy. Zmrzka? O akej zmrzke rozprávaš? Aha, tá zmrzka, ktorá je dávno roztopená a je teplá. A akú príchuť to vlastne má? Aha, vodová, tu som už skúšal. Pekný trik. Ja neodolám, je tak slnečno. Ja musím ísť aspoň do toho bazéna sa ovlažiť. Jau, stalo to štípe, ale aspoň som proti slnku odolný. Prečo vidím čierne? Prečo vidím čierne? No dobre, brýle mám na sebe, múnové, štýlové a ideme vyskúšať vodu. Tá voda je teplá, v tom sa nedá ani kúpať. To som mohol radšej povedať, že sa môžem okúpať ako ovlažiť, však tá voda je teplejšia ako tá zmrzka. Čo urobím? Plán D! Zavolám kamošom. Takže čau, Majky. Čo ideš dneska robiť? Čau, Adam. Ja dneska idem pregambliť celé leto. No minule som mal jeden deň zákaz, ale teraz rodičov presvedčím, aby som splnil môj task. To je moje živobytie, aby som hral. Hej? Nemáš tú hru? Však to je tá najnovšia hra za 50 €. Škoda. Tak, potom. Čau.
nuda.